Čaute ľudia, v dnešnom videu budem náš modrý trail prerábať na flow trail, čiže tu nebudú žiadne skoky, iba čisto vlnky, klopky a budem to tu odhrabávať od listov a paličiek a budem ho predĺžovať tam dozadu a natočím vám to. Tak teraz idem tento trail predĺžiť tam dozadu a dávam tam nejaký timelapse. Mám predĺžený a idem vám ukázať, ako vyzerá. Čiže začína to tuto, takto a ide sa tu iba trošku dole kopcom. Tuto bude asi klopka, potom ide sem, okolo stromu a tu som akurát skončil, čiže je iba o trošku dlhší, ale aj to je niečo. Tak už som tento trail predĺžil, takže teraz ho idem už prerábať na flow trail. Tak ja už mám celú trať skoro dokončenú a ešte idem teraz ju vyhrabať od lístia. Tak vyhrabal som tento trail od lístia a teraz berem GoPročku a idem vám ho ukázať. Tak poďme na to. Som na modrom traili a idem ho vyskúšať. No, ja si myslím, že dobre. Tak máme tu deň 2 a teraz idem dať jazdu, natočím vám to a potom vám to ešte spravím voľaké edity, pofotím vám fotky, dám vám to sem a potom mi napíšte do komentáru, či sa vám to páčilo.
Pre dnešok by to bolo všetko. Ak sa ti video páčilo, daj mi like a keď sa ti páči moja pravidelná tvorba, tak mi daj odber. Čau.